Vítajte pri prvom videu na tomto kanále. Na tento kanál budem točiť len Minecraftové a našiel som takú v Robloxe Minecraftovú hru, lebo ja nemám Minecraft ešte. Nemám žiaden jediné, že by som vám jediné, čo mi zostáva si nájsť jeden launcher, že by som si našiel launcher, alebo neviem teraz. Tak si naťažíme drevo. Netuším, čo je toto za Minecraft, iba som si ho len tak stiahol. No, vôbec neviem, čo je toto za Minecraft, tak v Robloxe. Ináč, Roblox je dobrý, no ale nie. Kúknite sa na môj hlavný kanál Maxik. Môžete mi aj tam mi dať odber, ak máte túto odber. A vyjde nové video zo mojho setupu, že ako vyzerá môj setup. Tak mám to. Čakať. Tak som si dal, tak už mám také veci, môžem si vykraftiť. Neviem, ako sa v týchto minihrách dá čo krafti. To, čo zavrám. A teraz mi nám bude crafting table. Postavím si vlastný dom. Tak. Tak. Postavím si len tak zatiaľ vchod. Whatsappka neviem, že natáčam do videa. A Angličania sa mi zdá, že len hrajú Minecraft. No a kúknite sa na mojho brata kanál, Lupin 149 sa volá. Kúknite sa tam, on chce dosiahnuť 5 odberateľov, tak hádam mu to pomôžete. Ja už mám 21, čo by som vám chcel poďakovať. Nie len vám, ale... No, všetkým poďakujem za to, že mám toľko veľa odberateľov kvôli vám. Mesiac. Všetko za mesiac. Tak. Ideme, doťažil som teraz. Tak, idem.
No potom možno vám potom budem točiť tie videá inde. Sa to teraz točím na mobile, neviem, či to vidíte. A vyzerá to tak, že to točím na počítači, ale točím to na mobile. To je taká dola, že nechcú, aby som si dač kupoval. Tak idem týto doly sa preskúmame ju maximálne a tak ju preskúmam. Tak, také irony sú tu. Tak, asi keď vyjdem z tejto z tohto tu, čo pravdepodobne nevidím, tak no. Toto video bolo na rozbehnutie tohto kanála, takže ak by ste, tak dajte like a odber a budeme na budúce video ďalšie z tohoto. Dajte like, odber ešte k tomu. Môžete dať ešte odber. A ja sa budem tešiť pri ďalšom videu. Tak, majte sa.